Karpel hráčov plánuje, tak začína 22. kolo. Teda domáci dokázali udržať aspoň vodu. Dnešnou stretnutí taký malý bodíkov 19. Ako sa zahrajú České Budějovice po 5 prehrách na Diabolcu a hostia vyhrávajú 1-0. Loptu dostáva v 31. minúte Dusiece Tomáša Koubeca Václav Kadlec. Budeme sa na celú situáciu ešte raz, ale vyzerá to tak, že predsa len loptu dostáva Kadlec poza seba Zolmana Votrokov v prvom polčase. Spartak vyhráva hradcom Králové. To tu pochopiteľne po prvý raz a rovnako tak dáva úvodný gól zápasu, čo sa na Materne podarilo. Tak vlastne prehral cez trojicu hráčov a Kulavský Lavačkou posiela loptu v území k tyčke, respektíve do tej do rozsviečoviny.